3,70 alebo 3,60. Tak to bolo tiež tak nejak. Menej. Bolo to 3,40 tuším. Cesta z Piúval do čoho? Do Kujaba. Piúval do Kujaba. Kujaba, hlavné mesto štátu Mato Grosso. Tak to vyzerá cesta. Áno. Papier. Tak takéto ceny. Čo tam je? A tam není. Rondonópolis to je Campo Grande. Kujaba. Toto pôjdeme tady. Aero. To máme. Kujaba. Soriso Sinop. Tady to pôjdeme potom. Soriso Sinop. To je Campo Grande. Rondonópolis, Poconé, Cáceres. Takže takto vidno pozadí Kujabu. No teraz už ani nie. Je tam z toho. Teraz vidíme časť mesta Kujaba. No, Kujaba. Hlavné mesto štátu Mato Grosso. Tak to vyzerá. My ideme smerom na Chapada dos Guimarães. Brazílska zástava. Lebo keď je okolo teba, ako chodili do Kene, 40 ľudí, Slovákov. Tak ty nie si v Keni, ty si furt na Slovensku. Áno, áno. Všetko sa hovorí o tom, ako